Jako každý jazyk, i korejština má svá určitá specifika. O nich a různých dalších zajímavostech se budeme zabývat v tomhletom ptaníčku, konkrétně s Bibi, studentkou koreanistiky na Fieldě a milovnicí jazyku a lingvistiky obecně. Tak snad si to užijete a přeju příjemný poslech. Ahoj, vítejte zpátky. Jsem tady s Bibi dneska. Ahoj. A s Bibi si budeme povídat o korejštině jako o jazyce, protože Bibi, řekni nám, kdo jsi a proč si oprávněná osoba k tomu o tom mluvit. Tak, ahojte, volám sa Bibi, som druhačka na koreanistike a jazyky ma vždy bavili a myslím si, že keď sa špecializujem na korejčinu, tak by som asi mohla o tom hovoriť, ale kto vie, asi som len imposter. Ne, ale Bibi je na to hodně dobrá, takže myslím, že je to velmi povolaný člověk tady k tomuhle. A tak rovnou začneme první otázkou a to je, jak jsi vlastně dostala k učení korejštiny a k jazyku takovýhleho úplně random azijského? Tak určite to štartoval K-pop. Musím sa priznať, že prvýkrát som sa začala zaujímať o Koreu a tým pádom aj korejčinu cez K-pop. Mala som 15-16 a vtedy leteli skupiny ako BTS a tak ďalej, ešte keď neboli takí populárni a polovica súčasných ARMYs malo tak 5 rokov v priemere. Takže zažila som to ich ghetto éru, povedzme to tak. A začalo ma to zaujímať, hovorila som si, to je kind of cool a hovorila som si, tak mohla by som sa začať učiť po korejsky, pretože ma zaujíma tá kultúra, hej. A vtedy som sa prihlásila na kurz korejčiny, to som si vydrankala od rodičov, že mami, môžem začať chodiť na korejčinu. A tak som začala chodiť do Azijského informačného centra v Bratislave a to boli moje počiatky s týmto jazykom. A tam tě to chytlo natolik, že si řekla, jo, půjdu studovat korejštinu, nebo? Vtedy som si nebola úplne istá, že či sa vydám práve týmto smerom. Nevedela som, či sa budem venovať práve koreanistike, ale vždy som vedela, že sa chcem venovať jazykom. A to som zjistila až postupom času. Nejvíc tá na korejštině jako takový tě vlastně, nebo na tom studiu baví ten jazyk, že ano? Áno, jazyk, či praktický alebo teoretický, baví ma lingvistika, konkrétne lexikológia, to ma vždy fascinovalo a ja som teda aj uviedla na príjmačkách, že ma zaujíma sinokorejská slovná zásoba, čiže slovná zásoba čínskeho pôvodu a takisto ma zaujímalo využívanie čínskych znakov v korejčine. Pro toho, kdo jako vlastně vůbec neví, čím je korejština tak specifická, tak jestli bys mohla říct nějaký základní rysy toho jazyka. Představ si, že jsi na zkoušce u pana doktora Horáka v prvním semestru na gramatice korejštiny a vysvětli mu základní rysy korejského jazyka. Tak, asi by ma zabil za túto odpoveď, ale hovorí sa, že korejčina je aglutinačný jazyk, ale on by vám povedal, že to je jazyk s aglutinačnými rysmi. A to znamená, že morfém sa pripája k slovu a má nejakú gramatickú funkciu. Tá korejčina je teda typická tým, že vlastne pridávate tie morfémy a máte nejaké poradie, ktoré je fixné a každý ten morfém má nejakú gramatickú funkciu. A asi tak nejako by som to zhrnula. Tým pádom máte niekedy veľmi dlhé slova a tak. Takže kdyby si řekla, já nevím, jestli to jde, jo, ale řekla prostě ve slovenštině nějakou větu jako slovensky a pak jakoby řekla jí slovensky, ale s korejským stylem skladby věty, tak jak by to znělo zhruba? No, to som zabudla ešte podotknúť, že korejský slovosled je obrátený, čiže nemáme podmet, prísudok a predmet. V korejčine máme podmet, predmet a prísudok. Čiže
praxi to znamená, že sloveso je na konci vety, alebo teda ten predikát, hej. A neviem, dajme si nejakú vetu. Korejci majú tendenciu hovoriť cudzincom, ktorí len povedali annyeonghaseyo, že hovoríte dobre po korejsky. Tak po korejsky by to znelo 와, 한국말을 잘하시네요. Hej? A 한국말 je korejčina, alebo po korejsky, dobre, a hasida, alebo hasinejo v tomto prípade je hovoriť. Hej? A my v týchto našich analytických jazykoch nemáme nejaké špecifické koncovky, ktoré by vyjadrovali emócie, a to neo, ktoré ste počuli na konci vety, vyjadruje nejaké prekvapenie z nejakej novej informácie, že ten človek nečakal, že vy hovoríte po korejsky a tak dobre. To my sa asi skôr odvolávame na tú intonáciu. Samozrejme, intonácia je prítomná aj v korejčine, ale takto nejako by som zhrnula korejčinu. Jo, děkujem. To je, myslím, naprosto dostačující pro lidi, kteří jen vidí, že korejština je jazyk, takže dobrý. Tak jo, posuneme se dál. Bylo slyšet, že o tom mluvíš hodně tak jako zapáleně, nebo prostě víš, o čem mluvíš. Tak co tě teda na korejštině jako jazyce baví nejvíc? Na korejčine ma baví, že dokážu veľmi stroho vystihnúť veľmi veľa vecí. A to mám na mysli to, že my musíme vlastne použiť niekedy aj celú vetu na to, aby sme niečo vyjadrili. A Korejci použijú len inú koncovku a už to má ten istý nádych tej našej celej vety. A čiže ona je veľmi tak trošku, ako to povedať, je dosť úsporná. Čiže je taká kompaktná. Ja. Čiže to v tomto je úplne úžasná a to ma na nej baví. Ale určite je to teda výzva, ale možno aj preto ma to baví, že je to taká výzva, že človek sa musí naučiť zvládať nové koncepty, respektíve sa ich naučiť a trochu premýšľať inak. Hej? Ja si myslím, že je dôležité sa naučiť rozmýšľať v každom jednom jazyku, ktorý sa učíme, ale je iné sa naučiť rozmýšľať po španielsky a naučiť sa rozmýšľať po korejsky, keď človek je Čech alebo Slovák. Hej? Pretože indoeurópsky jazyk ako španielčina má určité podobné rysy ako naše rodné jazyky. A korejčina je úplně jiná. Myslíš, že se ti trochu mění osobnost, když mluvíš korejsky? Jak se říká, kolik jazyků mluvíš, tolikrát si člověkem? Áno, to je určite pravda, aspoň z mojej skúsenosti, pretože ja som si uvedomila, že som sa začala kláňať mierne, keď vstúpim do obchodu. A nie je to tak, že ja by som sa chcela nejako predvádzať alebo byť iná, ale ja som to začala robiť podvedome, že nemusím ani vstúpiť do nejakého korejského obchodu alebo reštaurácie, aby som sa nejako poklonila pri pozdrave alebo pri ďakovaní, že to je taký môj už, neviem, či zlozvyk, ale určite som si na to zvykla. Čiže sa to prenáša aj do mojej nekorejskej osobnosti. Ale asi mám pocit, že som trošku taká skromnejšia a že som taká, že nechcem uraziť tých mojich sonbením a podobných. Čiže určite v tomto ma to ovplyvnilo. Si načichla tý hierarchii korejský, to je super. Dobře, ty se prakticky učíš jeho korejštinu tady. Tady se snad ani neučí nic jiného než jeho korejština. Každopádně, dokázala bys mi říct, jaký je rozdíl mezi jeho korejštinou a severokorejštinou, protože už je to dost dlouho, kdy prostě tyhle dvě země, nebo tyhle dvě korejštiny byly od sebe. Takže tam musí mít nějaký rozdíly. No, lingvisti stále považujú korejčinu za jeden jazyk, ktorý má dve varianty. Hej? Juhokorejec a severokorejec sa dohovoria bez problémov, keď sa bavia o nejakých elementárnych veciach, neviem, o prírode. Keď sa preberajú nejaké jednoduché témy, tak je to v poriadku. Ale v momente, čo sa začnú riešiť nejaké
technickejšie otázky, tak už je tam problém a to je kvôli tej odbornej terminológii a takisto musíme zobrať do úvahy, že aj niekedy tie primitívnejšie témy v úvodzovkách sú problém kvôli vonkajšiemu vplyvu, ktorý bol rozdielny. V Južnej Kórei to prebrali veľmi veľa anglických slov, že niekedy si hovorím, že pre Boha, však ako na to majú výraz, alebo prečo si nevymyslia nejaký iný výraz, prečo to museli prevzať z angličtiny. Ale pointa je, že angličtina mala veľký vplyv na Kórejčinu na juhu. V Severnej Kóreji mali tendenciu konzervovať Kórejčinu tak, ako bola, alebo tak, ako je, hej. Bránili sa cudziemu vplyvu, preberaniu Waireo a Waireo je vlastne všetká cudzia slovná zásoba nie čínskeho pôvodu. To sa delí trošku inak, pokiaľ viem, pretože není prebraná slovná zásoba ako prebraná slovná zásoba, hej. A vlastne bránili sa teda tým anglicizmom a tak ďalej a snažili sa práve že vytvárať nejaké svoje výrazy. Napríklad v Južnej Kórei sa hovorí na mobil handphone, ale sa povie honsonha a to je doslova ruka plus telefón, hej? Alebo dobrý príklad je na zmrzlinu Juhokorejci povedia ice cream, hej? Je to len to anglické slovíčko s korejským prízvukom. Ale na severe používajú výraz oremukwaza a to doslova znamená ice treat alebo ľadový snack. Ledová pochutina. Áno, presne tak. Čiže strašne sa snažia držať toho svojho. A ešte by som podotkla takú jednu zaujímavosť, že názvy krajín sú rozdielne, s výnimkou teda tých azijských krajín, tuším, že to Japonsko, Čína, Tajsko ešte. Tak tie majú podobné, potom je tam otázka názvu samotnej Kórey. Ale je zaujímavé, že na juhu len pokorejčili anglické názvy väčšiny krajín, hej? Ešte Miguk, to je Amerika. Amerika, hej, takže to není po korejčené. A teda na Polsko hovoria Polente, ale nebo Česko, že jo? Česko, áno. Ale na severe pokorejčili vlastne názvy tých krajín v toho pôvodného jazyka. Čiže keď vieme, že po Poľsku sa povie Polska po polsky, tak v Severnej Kóreji hovoria Poľska. Áno. Alebo Česko je teda Česko, áno. Čiže oni vlastne zobrali priamo akoby tie názvy z tých pôvodných jazykov. Takže kdybys měl třeba Rakousko, já to teďka jako vymýšlím, jo, takže v Jižní Koreji je to prostě normálně Austria, že jo? Austria. Ano. A u nich, takže podle téhle logiky by to v Severní Koreji byla jako Ostreich, nebo něco takového. No ano, že zobrali jakoby Österreich a len ho pokorejčili, hej, prispôsobili to korejskej fonetike. Jo, tak to je hustý, to jsem vůbec nevěděla. Hustý. A ešte napadá ti ešte takhle nejaký zajímavý rozdiel? Áno, to je napríklad, tento rozdiel je reflektovaný v našej transkripcii. Určite si všimla, že aj pani docentka Löwensteinová hovorí sila a nie šila. A to je dané tým, že na severe nedochádza palatalizácii tohto zvuku. V praxi to znamená, že keď máte kombináciu písmenka S a I, tak sa to vyslovuje ako ši na juhu, ale tento fenomén sa netýka Severnej Kórey, respektíve je to oveľa jemnejšie. Pani docentka Löwensteinová spomínala jedného básnika, že to bol básnik, tak Kim Pusík.
hej? Ale ona stále hovorí Kim Pusik. A nie preto, že by to vyslovovala zle, ale je to dané tým, že ona sa učila Munhao, tú spisovnú korejčinu na severe. A my sa teda učíme Pyeongjuno, čo je vlastne spisovná korejčina na juhu. Hej? Čiže to je len otázka toho štandardu, na který jsme zvyknutí. No tak když už jsme u těch rozdílů a přejímání anglicismu, tak vlastně kromě angličtiny ta korejština přejala i hodně čínských výrazů. A teda můžeš nějak stručně říct, proč tomu tak je? Keď to mám veľmi zjednodušiť, tak by som povedala, že kedysi Čína bola Big Daddy China pre Koreu a teraz je to teda Big Daddy America v prípade Južnej Korei, ale dobre, all jokes aside, Čína mala veľký vplyv na Koreu, pretože buďme úprimní, Čína bola kolískou východoazijskej civilizácie. Hej? Tým nechcem tvrdiť, že by Čína mala podiel na všetkom, čo vzniklo v Koreji. Hej? To fakt nechcem tvrdiť, ale Čína mala obrovský vplyv na Koreu. A to sa týka aj toho lingvistického hľadiska. Čína bola o niečo vyspelejšia ako Korea a tým pádom Čína ovplyvnila Koreu po jazykovej stránke už len z toho dôvodu, že Korea dlho nemala vlastný zápis svojho jazyka, čiže museli sa schýliť k písaniu v čínskych znakoch. Používala sa aj samotná klasická čínština, ale takisto existovali rôzne pokusy zachytiť korejčinu v čínskych znakoch. Čo teda bolo takmer nemožné alebo veľmi, veľmi náročné kvôli tomu, že čínština je analytický jazyk, korejčina je aglutinačný jazyk, alebo teda jazyk s aglutinačnými rysmi, ako by to povedal pán doktor Horák. A buďme tady přesní. Áno. Takže v praxi to znamená, že Čína mala veľký vplyv na Koreu z lexikálneho hľadiska, pretože veľmi veľa slov pochádza z čínštiny. To neznamená, že všetky sinokorejské slova boli prebraté priamo z čínštiny, pretože veľmi veľa, alebo neviem ten presný počet, ale je to známy fakt, že niektoré sinokorejské slova sú považované za sinokorejské z dôvodu, že sú čínskeho pôvodu, ale vznikli až v Koreji. Čiže sú to také výrazy ako wonomin, native speaker, a ono to vychádza zo znaku won, pôvod, o jazyk, min, občan, človek. A to je vlastne slovo, ktoré je sinokorejské, ale je špecifické pre korejčinu. A kebyže to napíšeš Číňanovi v čínskych znakoch, tak by si asi dokázal odvodiť, čo to asi znamená, že bolo by mu to aj jasné, ale nie je to výraz, ktorý by sa použil v Číne alebo v nejakom čínskom dialekte. A Japonec by to tiež nepoužil, tiež by si asi typol, čo to znamená, aj správne, ale nepoužil by to, pretože nie je to výraz, který je součástí japončiny. To je jako třeba, když my u nás máme, že říkáme třeba home office, přičemž to je prostě termín, který se nepoužije jako že doma, jako že pracuješ z domova jako v angličtině, jako v Británii, ale u nás protože home office, takže to je to úplně stejné. Presne tak. Byly nějaký snahy v Jižní Koreji, teda teď ne v severní, ty jako sinokorejský slova nějakým způsobem omezit nebo vymítit? To ani veľmi nie. Skôr je to prirodzený proces v tom zmysle, že tá angličtina má taký veľký vplyv na korejčinu, že začínajú preferovať anglické výrazy pre niektoré veci, ktoré sa označovali sinokorejským pojmom. Ale jedna vec sa stala v oboch Koreách a to je vlastne eliminácia čínskych znakov, alebo teda značné obmedzenie využívania čínskych znakov. Existujú rôzne informácie o využívaní čínskych znakoch na severe. Hovorí sa, že teda sú zakázané a nemajú sa akože používať. A je pravda, že som ešte nenarazila na žiadnu severokorejskú publikáciu, ktorá by
obsahovala čínske znaky, ale hovorí sa, že teda učia sa ich na školách, takže sú rôzne informácie o čínskych znakoch v Severnej Koreji. A na juhu tam došlo k úpadku, tuším, že to bolo za Park Chung-heeho, nechcem teraz tvrdiť niečo, čo nie je pravdivé. A jednoducho už čínske znaky neboli povinným predmetom ve škole. Áno, pokiaľ viem. Ľudia prestali sa venovať čínskym znakom na školách. Ono je to stále možné, keď sa človek tak rozhodne, ale už by to nemalo byť povinné. A to znamená, že tie čínske znaky sa používajú v menšej miere a maximálne sa s nimi človek stretne, ja neviem, že Chung ako stred, tak to je akoby skratka pre Čínu v titulkách, alebo Mi je vlastne skratka pre Ameriku ako Miguk a potom Ide ako deň, to je zase označenie, alebo teda skratka pre Japonsko. A potom som ešte počula, že konzervatívne noviny využívajú čínske znaky vo väčšej miere ako tej liberálne, ale ako neviem, čo je na tom pravdy. Koho to víc zajímá, tak se to může dohledat a napsat, jestli to tak skutečně je, jestli to je buď jen nějaký fun fact, nebo jen nějaká věc, co se takhle koluje kolem. No, když už jsme teda pořád u přejímaných slov, tak se teďka vrátíme zase k angličtině, protože v Koreji teď je čím dál tím víc stoupá trend toho, že zkracují nějaká slovní spojení, že si tvoří takové zkratky, které jakoby vesměs prakticky neexistují, ale mnohem tím zrychlí svoji mluvu, když mají třeba hodně známý je to, když mají jako chicken a mekču, takže když si dají prostě kuře s pivem jako k jídlu, tak řeknou, že si dají prostě čímek, což všichni tomu rozumějí, ale prakticky to nic neznamená. Tak znáš nějaké takovéhle další zkratky, a které ti třeba přijdou i vtipné, nebo naprosto nechápeš, proč zrovna zkracují něco takového? Ja by som nepovedala, že mi príde divné, že to skracujú, ale príde mi to skôr zaujímavé, že dokážu na také niečo prísť. Napadá mi výraz honbap, čo vychádza zo slova honca, sám o samote, a pap ako jedlo, alebo teda ryža, ale používa sa to pre jedlo všeobecne. Označuje to čin toho, že človek sa pôjde najesť sám do reštaurácie, pretože jedlo je dosť sociálna záležitosť v Koreji a oni teda poukázali na to, že prečo ako ľudia chodia jesť sami, že prečo nejdú ako s kamarátmi alebo tak. No a vlastne to honbap je akoby skratka pre honza bab, hej. A ako šetria jednu slabiku, ale tak ako prečo nie? A potom je ešte taký možno zaujímavejší výraz, alebo teda, ktorý mám ja rada, pretože je kompaktný, a to je kokvoľ. A neviem, či sa to ešte používa, ale viem, že to existuje. A to vychádza zo sinokorejského slova pre vysoký. To sa používa aj v češtine, keď ohen kaoxing renčený, a to kaoxing, tak to kao je vlastne vysoký. Nezachádzajme teda do češtiny, ale to sinokorejské čítanie je ko a znamená to vysoký. A pol je zase z angličtiny quality, hej? Že vysoká kvalita, čiže niečo je vysokej kvality, a preto sa to označuje ako kokvoľ. Ale je to veľmi kreatívne. Takže etymologie je tady důležitější než v jakýmkoliv jiném jazyce. Ja by som nepovedala, že etymológia je tá najdôležitejšia vec, ale myslím si, že to dokáže pomôcť, keď človek ako sa chce naučiť nejakú takúto srandičku, hej. Mně se třeba ještě líbí slovo namčin, jako namčingu, jako přítel, ano, jako romantický interes. Alebo jojčin, jako přítelka. Jo, a to je super, to je prostě, jako kdyby se řekl, že prostě to je můj přítel, jakože. No, přesně. Nebo jako v češtině to zní fakt tak jako nepříjemně, ale jako v korejštině to tak jednoduchý, jasný pojem. Protože kdo chce jako dostať zo seba namcacingu ga isojo, keď môžem povedať a namcini isojo. To je oveľa jednoduchšie. Že proč bys mu používal 2 slabiky navíc? Prostě. No presne tak. Ne, je to hodně kreativní. No, ještě teda ty opravdu hodně takhle víš, jak o čínštině i korejštině, tak máš ještě nějaký další jazyk, který by se chtěla takhle
další asijský jazyk, který by se chtěla naučit kromě korejštiny a čínštiny? Tak ja som sa učila po japonsky predtým. Vedela som celkom slušne po japonsky, ale strašne dlho som sa nevenovala tomu jazyku, takže som všetko zabudla. A teraz je to také, že watashi wa nihongo ga heta desu, čo znamená, že moja japončina je zlá. A mrzí ma to, pretože som ako sa dokázala aj celkom slušne dohovoriť, ale potrebovala by som si to osviežiť, čiže chcela by som sa zase venovať japončine. A takisto som sa nejakú dobu zaujímala o turkické jazyky, ako kazachštinu alebo turečtinu, to ma ako vždy bavilo, pretože prečo nie? A potom som ešte mala nejaký taký kratší ošial hindi a urdu, to sú vlastne oficiálne jazyky v Indii a Pakistane, vlastne je to ten istý jazyk a akurát, že to má dve varianty, vlastne urdu je jazyk, ktorým sa hovorí v Pakistane a hindi je zase jazyk, ktorý sa používa v Indii, hej, a sú to teda oficiálne jazyky v oboch krajinách. A vlastne oni sa líšia písmom, tým, že urdu používa persko-arabský zápis a to je vlastne akoby upravené arabské písmo a hindi používa abugidu a oni sa líšia aj lexikálne. Samozrejme, keď sa bavíme o nejakých bežnejších veciach, tak sa dorozumejú bez problémov ako v konverzácii, ale keď už sa začnú rozoberať také technickejšie otázky, tak už majú problém, pretože veľmi veľa odbornej terminológie v urdu pochádza z arabčiny a perštiny a potom hindi viac čerpá zo sanskritu, čo sa týka tej odbornej terminológie. Čiže v tom už je trošku väčší problém. Takže to je jako korejština na jihu a korejština na severu. V podstatě. Děkuju za takhle rozhovor. A ještě poslední otázka, taková hodně teďka z ničeho nic mě napadla, ale vlastně dává smysl. Kdyby se někdo chtěl začít učit korejsky, tak různí lidi začínají různými věcmi, tak co bys tomu člověku doporučila, aby začal jako první, aby pak ta korejština mu šla co nejsnáz? Určite by som mu odporučila sa naučiť písmo a všetky jeho úskalia, pretože není úplne fonetické. Mal by sa naučiť všetky tie veci okolo asimilácie a tak ďalej, a aby nemal problém s výslovnosťou. Potom by som sa určite zamerala na gramatiku a veľa konverzovania, pretože si myslím, že je veľmi jednoduché spadnúť do toho kolotoču, že človek sa naučí neviem koľko gramatiky, ale nedokáže ju využiť v praxi. Takže určite si nájsť lektora, ktorý je ochotný s ním kecať po korejsky, o čomkoľvek, len aby vlastne s ním kecal a konverzoval. A ten človek bol nútený používať tú korejčinu aktívne. Tak jo. Tak děkuji moc, doufáme, že tohle to bylo helpful a všechno. Bibi, jak jsi užila tenhle rozhovor? No, bolo to veľmi zaujímavé, ale som socially awkward, takže sa ospravedlňujem za tieto moje výlevy, I guess, ja neviem, proste na jednej strane som ukecaná, ale na tej druhej strane som trošku trápna, takže dúfam, že pretrpíte moju trápnosť. Ne, bylo to hodně dobrý, bylo to dobře srozumitelné za mě. Ďakujem. Tak já děkuju za tohle. A ja. Tak se měj hezky. Aj ty, čau.